Hello, hello, dobrý deň, dobrý deň, dobrý deň. Ako sa máme cez tieto vianočné sviatky? Dúfam, že všetci ste napapaní, doslova prežratí šalátu, ryb, rezňov a toho krásneho vianočného cukroví. Ja vám ukážem jednu hru, ktorú chlapci zahrali deň pred štedrým dňom pre istotu, lebo mi to strašne poselili, že ako si dobre títo mantáci teraz zahrali. V konkrétnom zložení je Peťo, Rusi a Kočičák. Samozrejme, každý z nich mal to svoje obľúbené. Rusi tentokrát nie je v bitevke, ale v ZAU. Čože práve taká hodne netradičná loďka na ňo. Ktorá by sa aj dala povedať, že je aktuálne málo hrávaná. Peťo obvykle s Hindenburgom a Kočičák zobral Giringa. Keďže naposledy ste tu videli úžasný replay práve s jeho solo Giringom. Niekto pochyboval o jeho schopnostiach. Tak tým pádom teraz to vidíte ešte jednou. Ja vám neprezradím výsledok bitky, každopádne bitka prebiehala neuveriteľne zaujímavo a ten výsledok je teda práve v prípade Rusiho za akože dosť dobrý, by som povedal. Nechajme to v polohe, že dosť dobrý, by som neprezradil toho viacej dopredu. My si tuto počkáme, kým sa nám spotnú enemáci. Samozrejme, na tejto strane začína Kočičák, ktorý ide spotom na 9. 10. voľn, aby vedeli, čo je pred nimi. Dva hečkové spamerové krížniky, samozrejme Hindaz je väčší spamer aktuálne ako ZAO. Rusi má výhodu práve v tom nízkom spote a v tých torpedách. Peťo má výhodu práve v tých silných dielách, takže ono je to super. Rusi na tom ZAO vyjazdil aj legendárny modul, takže o to presnejšie mu to vôbec bude strieľať. Bude to celkom dobre vidno na niektorých ranách. Áno, áno. Taká tá klasika, akože poďme sa trošku na začiatku si potrúbiť jeden druhému. Zrýchlime to na 5 sekúnd, aby ste videli ten prejazd okolo ostrova, ktorý nebude až taký podstatný. Peťo už mám dostrele, samozrejme GKčko, čo Rusi ešte nevidíte to na tej minimape. Teraz tam Giring Kočičák spotol Montanu. Takže Rusi už pripravený, že ide hečkovať spoza ostrova. Že bude to super. Na to sa tam objaví Smolensk, dívaj sa na to. Samozrejme, už tam idú torpeda v tejto chvíli. Smolensk preblikol. Toto určite bola otázka. Bude prosím ťa ten Smolensk svietiť? Jo, ja ti ho nasvietím. Takže Rusi prepol APčka. Počka si pekne na uja Smolenskového. Pozri sa. Už cítiš, zastav nájde toho bleka. Nevaj. Už mu to tam letí a uvidíme, koľko blekov trafí. Buf. Troch. 18-900 hneď úvodný šot. Ešte mu tam dopadne niečo z Thunderera. Mu to tam doletelo, alebo od Hindasa, teraz vám nepoviem úplne presne. Každopádne Ujo Smolensku robil to, čo máme všetci na ňom radi, chcipol hneď. Jakože, v 3. minúte hry a neurobil žiadne poškodenie nikomu. Takže mŕtvý Smolensk, dobrý Smolensk, to je ako všeobecné heslo tejto hry poslednú dobu. Na tom sem doletela lietadlovčička, vyšla robiť trochem bordel. Rusi sa snaží vyhýbať, ono je to celkom zaujímavé teraz. Rusi používa nielen prioritný cieľ ako skill na kapitánovi, ale aj ďalekonosnú palbu. Ja tento skill veľmi akože nepoužívam ja osobne. Teda ono sa to oficiálne sa to volá varovanie pred príchozí palbou. A neviem, či som to vyslel úplne správne, lebo to české R je neuveriteľné pre mňa. Neviem, kto to vymyslel, ale mohol radšej vymysleť Furik a mohol ho potom tlačiť. No pozri sa. Tam už sa zapaluje, tam už idú torpida. Celkom správne to urobil Kočičák ako správny tímový hráč, zasmokoval sám seba. Nechal to Rusiho spotovať a svietiť a on si sedí v tom gearingu, púšťa si torpeda a proste si upaluje. Toto sa mi strašne páčil tento úvod. Ja už som replay samozrejme videl pred nahrávaním, takže hovorím, dobrá tímová spolupráca. A to mi on poslal video, hovorím, tak čo títo chlapci tam vymysleli. Videl som záverečný screenshot od Rusiho a povedali mi, že to pekne sme zahrali, to by si mohol dať na YouTube. Hovorím, no tak pošli, dáme niečo. Ja len trpím na streamoch, takže ja už som dávno pekne zahral. A keď zahrám, väčšinou je to prehra, takže kým mi to nikto nevyžere. Každopádne Montana dostáva práve akože výkrm hečkami, aby jej nebolo ľúto. No to je tam odzadu GKčko, teraz Thunder išiel dopredu. Čož chalanom teda určite pomohlo, pretože je fajn, keď za teba niekto potankuje, ten damáž na sebe trošku podrží. Lade sa tam strela s Giringom a neviem, či ste si práve všimli, enemácké ZAO zabilo nášho, budeme to hovoriť, že nášho tímového Giringa. Pozrite sa hore na ten status,
Oni tu zabili Smolenska, títo naši traja pacienti. Na druhej strane medzi tým z vlastného týmu vychcipali tri dedečka. Jediné živé dedečko ostal Kočičak. Normálne by som v tomto momente napísal GG a odpojil to. Ako to je, ako keď ti z enemáckého týmu v 17. minúte ostanú žiť v podstate všetky 4 dedečka vrátane letadlové lode, z tvojho týmu ostane žiť posledný Giring proti práve ešte k tomu Audaciusu, ktorý mal, toto bolo vlastne po update, takže aj tak stále brutálne silné rakety práve na dedečka. Ako je to veľce nepríjemná skúsenosť, každopádne kým sa Láďo bude držať tuto alebo Kočičak pri nich, tak je to, tak to bude celkom, bude schopný prežiť nástrahy. Chlapci sa snažia po jednom upalovať, samozrejme tu s tým krížnikom veľa nevymyslíš, pokiaľ si v takejto zostave, pokiaľ ty máš proti sebe dve bitevky, máš tam skovaného Giringa, sem tam ťa preletí lietadlovka, plus niekde Marso si videl, že išiel do Bčka podľa minimapy, Zao nevieš kde je, pretože nie je spotnuté. Tvoja lietadlovka, tvoj Mi-2 sa tam snaží teda lietať, čož je aspoň dobre, to je aspoň akože super. Aspoň, že tá lietadlovka je fakt akože za nimi a lieta ich stranu. Že im to aspoň má reálne kto spotiť aj práve tie veci poza ostrovy. Toto je práve vidno, keď tam dopadáva ten legendár. Jako, tam nejde o ten damage, tam ide o to, že práve trafil z tých 12 granátov, trafil 10. Čož teda ako je brutálna presnosť. Tuto mal Ruslan strašne šťastie. Toto si hovorím, To si nevychytal tú otočku s rýchlosťou. Montana, keby bola vyšla citadelka navyše, tak Rusi by už práve teraz akože hľadal HPčka niekde na mori, kde sa mu stratili. Aj tak dostal peknú bombu. Samozrejme ešte sa snaží naslepo tú Montanu. Peťo sa stále drží vedľa neho. Kočičak na nich samozrejme čaká. Čože robí dobre, pozor, toto je zase ako keby robí dobre, pretože oni sú obidva za skalou a nemôže mu ani jeden pomôcť. A nakoľko tam bol Giring aj Marso a nevie, kde je Zao, tak samozrejme kombinácia Marso, Zao a Giring by Kočičaka roztrhla v tom Giringovi. Takže v tomto prípade je dobre, že čaká. Vidím, že NMAC zajaček postrach hlasu. No, NMAC už majú 3 kepy, aké nečakané. Keď oni majú dedečka, že? Ešte stále animáci majú mŕtvého Olentov, Smolenska, čo toto títo teraz zabili. Ne? To je ako celkom slušná hra, počkaj. Tak náš tým už nemá 4 lode, výborne. To je celkom fajn. To je ako keď vidíš tento začiatok, tak si hovoríš, že také hry mám aj ja, ale... Že ti tvoje dedečka pomru hneď na začiatku, povedia, že za vlasť. A nič. A tam to pri nich skončí. Oni si sice povedia nejaké to víťazné heslo. My sme mávali niekedy ešte v starom CCF takú múdrosť napísanú, že prohra je polovičný víťazství, pokud sa z neho poučíš. Ono je to sice pravda, ale bohužiaľ väčšina tých ľudí sa absolútne nepoučiteľná, takže je to problém. Teraz to prečo došlo Zao ku ním broadsideom a urobilo toto, ako Zao broadside k Hindiasovi a k Zao ďalšiemu, pozri sa, legendára Mlask. Neviem prečo tie zadne neboli citadelky, každopádne Peťo to dopapá. Ako otočiť broadside zrovna Hindenburgu so Zao, asi ne. Takže druhý kill pre našu trojicu, je to fajn. Tentokrát sa na ňom nepodielal Giring, ale len Hindias so Zao. Na druhej strane sa tam zase dejú nejaké zvláštne veci, tam Zao s Montanou pušujú do niečoho. Enemácky Giring tu ostal na mňa na prh HPčkách, pre istotu tiež vycúva, takže nedá si pozor. Tak to máme tretí kill z troch zatiaľ. Na druhej strane už aj Zao teda pošlo niekam, tam už ho odpalil Conqueror. Je Boušková fronta ponad nich, tu vidíte, že aj tri killy a každý má po jednom. Zatiaľ sa na tom každý úplne rovnako. Marso nepochopiteľne sa rozhodol naháňať Mi-2. Mi-2 ho práve odpadla v tej spodnej časti mapy na I6, aktuálne ho tam zabila. Podľa minimapy tu bolo, Vláde určite hlásil podľa RPF-ka, že tam ide Montana. Takže Rusi tam poslali akože na blend a torpeda, že však okej, akurát som tam otočený. Vidíš, jak sa stále držia pri sebe, aby sa podporovali aj tými háčkami, predsa len akože musíš si trošku pomôcť. Tie lietadlovky sú dneska celkom silné. Proti úplne bežným lodiam a hlavne proti dedečkám ešte stále sú silné. Pokiaľ nesedíš v Haalandovi zrovna na postaveného na plnú protilietadlovú palbu. Gekačko sa im tlačí do úst, na to z vrchu práve letí Audacius. Takže ten akože sa snaží asi dropnúť Peťa, ktorého tam trafil. Do toho Gekačko strela Peťa.
není to úplne to najlepšie. Takzvané, to není to pravé orechové. Peťo chudák s tým hindiasom sa tam snaží teda akože držať ten keb, ale pokiaľ bude svietiť a ešte stále tam nedošla tá Montana. Takže ona, keď ešte príde tá Montana pre istotu, tak to bude veľký problém pre Peťa. Gekačko zhaslo, pretože však ako poza ostrov, že... A, už je tá Montana spotnutá. No ukážu si ho na blind torpeda. Jedno trafilo, fajn. Montanka kompletne opravené. Zaplavovanie, alebo takzvaný oprava flooding-u. Peťo poslal testuje 6-kilometrové hindiasové torpeda. Rusy hneď na prvú. Nezapališ to. Montana má veľmi dlhú opravu a hlavne ona má taký strašne dlhý delay na v podstate na zapalovanie. Samozrejme na druhej strane medzi tým chci po ďalší spoluhráč. A prečo by ne? Ty sa tu snažíš prežiť na druhej strane, proste ti kapu jak na heslo. Montana dožila Peťovi torpeda a Peťa čakal, že Montana to otočí hneď. Tak to je ako také logické. Montanka samozrejme urobila nelogický pohyb a zachránilo jej to život v tejto chvíli. Rusy si ten Montanu trafil, ale dožral ju Peťo na oheň. Teraz je tam stále ten Kurfürst a tento pohyb, prečo Rusy nevybehol spolu s Peťom na to gekačko a prečo sa Rusy otáča naspäť, som v tejto chvíli pôvodne nepochopil, ale Peťo samozrejme APčka, to už je fakt na takú vzdialenosť od toho gekačka, že sa snažím ho tam vyapečkovať, bohužiaľ gekačko a jeho sekundárky proste Peťa dotrhajú vrátane lietadlovky, ktorá tam práve dropla. No, takže vlastne kill dal Kurfürst sekundárkami. Rusy je v tejto chvíli otočený. Čo si hovorím, že prečo tomu Peťovi nešlo pomôcť, aby to gekačko určite zabili. A ono nakoniec sa to vlastne ukáže ako veľmi dobré rozhodnutie. Pretože jednak práve Rusy drpala letadlová loď, ktorá teda aspoň nedala veľké poškodenie. Ale najbližšie, keď sa spotne to gekačko, ja teda neviem, či od Peťa tam dostal torpedo. Ja som sa snažil nejak rátať tie torpeda, nebolo to tam úplne vidno. No, neviem či mu tam Kočičák niečo trafil. Každopádne ešte stále vidí, že Enemáci zasa 800 bodov. Oni keď niečo náhodou títo zabijú, tak automaticky niečo chcipne hneď do toho. Konečne niekto iný okrem nich zabil, teda keď narátame tú letadlovku, to dedečko a niečo. Samozrejme, už jak zabil, tak aj dostal jednu ťavku. Pre istotu Thunder ho odzadu vyžral, ale jeho tímový kolega za to zaplatil životom. Tam ide Petr Pavlovsk. Tam je to gekačko, fakt neviem, kde stratilo 50 tisíc, muselo trafiť proste Peťo alebo Gilling, ja neviem, ktorý z nich to bol. Každopádne nechali mu neuveriteľne šťastie, dostal s tým 1000 HPčiek. Takže Rusy chvála Bohu, lebo toto už bol fakt veľký problém, keby ho ešte týmto spôsobom v podstate odzadu šupovalo gekačko. Takže chvála Bohu, že ho zabil. Kočičak sa tam snaží zabiť Yuanga na dela, čož by mu asi mohlo vysť, takže Yuang dole. Rusy zabil gekačko, teraz idú torpeda na Petr Pavlovská, je to tam vidno, akým spôsobom to tam zatiaľ ide. A neviem, či Kočičák v tejto chvíli by mal byť spotnutý reálne, ale dostáva tam torpeda z Audaciusu pre istotu, aby mu ľúto nebolo. Práve vytrpil Petra, takže v tejto chvíli konečne začína tento tým vyhrávať. Aktuálny počet kilov je taký, že za 2 Gring 3, 5 2 pre istotu. Kočičák dostáva odzadu ma záľ, bohužiaľ. Tam toho neurobi veľa. Rusy ide na polovičný výkon, je to vidno, naľavo dole. Je tam síce stopka, ale to je ako keby moja stopka. Keď pozeráš replay, je to, čo on dá, akú rýchlosť, tak to je vidno, samozrejme podľa toho bieleho, ako náhle to dosiahne. Teraz išiel na full, je to tam vidno, jak to prepínal. Teraz im píše veľké múdrosti, ten pán. V tej Montane, mám taký dojem, či to bola Montana to bola, alebo to bol ten Thunder odzadu. Ne, dokonca to bol Darin, ktorý zomrel medzi prvými, fajn. No, ostáva tam Zao. Ostáva tam Haaland a ostáva tam lietadlovka. Ladov HPčka sú akože 0,0. Zao práve myslo, čože úplná halus. Toto bolo celkom zaujímavé, Rusy samozrejme aj jeho klikačky na minimapu. To akože, keď si s Rusím v týme a hráš lietadlovku, tak máš smolu, budeš proste plniť príkazy a volu jeho. Chudák Lade dostal od toho Audaciu, sa však mal 2000 HPček, nám to bolo fakt akože očakávateľné, že nieko tam, aj keď to zaujímavé trafilo prvú, tak určite trafí druhú, minimálne tá lietadlovka, takže bohužiaľ, ostal žiť už len Rusy. Toto je práve tá chvíľa, kedy hovorím, že keby sa bol otočil možno do toho gekačka, tak mu gekačko zoberie ešte nejakými tými sekundárkami ešte niečo navyše. Pozri sa na to, Kočičák, je to neškrábnutie, ešte to zaujímavé dotrpil posmrtne.
takže Láďa skončil s počtom 4 kg pre istotu. Samozrejme Rusy má 2. Je vám jasné, že keď žijú dve lode, tak už viac ako ani ďalšie 2 by dať ani nemohol. Takže ľahká matematika. Každopádne Rusy používa na zelú baráž, čož teda ja osobne tam vozím hydro. Láďo a jeho easy, to je samozrejme akože takéto do chatu písať, fuj. A hlavne nebolo to veľmi easy, pretože ako vidím, jak zahrali. A hlavne, jak zahral teda a hlavne ich tým a tie dedečka. No toto už začína byť konečne trošku nejaká farma. Je to celkom také akože zvláštne, že dáš 7 hečkových do Halanda a Haland ich si proste dostane do toho 2000 a odjde si preč. Mohlo to byť trošku viacej. Haland ešte bude niekde spotnutý, letí tam lietadlová loď. Takže to je taká klasika, Rusy a zasa kliká, vieš, na tú mapu. Takže musíš, more, spotuj mi to, ja tam idem. Ja, jenom ja. Tak neviem, ako je to pesnička, ale je to tak. No. Teraz mu píše lietadlovka, že môžem nasvietiť dedečko, ale idem tam s torpedami, takže majte oči otvorené. V preklade, bude svietiť, budú nepadať lietadla, tak akože choďte ho zabiť vy, lebo je to dobrá voľba, samozrejme. Bohužiaľ, to síce je posílená strana, ale Thundere dostal 3 torpy a z druhej strany dostane práve od Audaciusu. Takže tam to bude akože hupsík. Vyrovnali sme na počet lodí pre istotu. Audaciusa sa ešte snaží dropnúť. Z druhej strany Rusio ten dostáva aj podporu od stíhačov. Takže aspoň niečo to tam pokosilo. Tuto dobre spomalil. Týmto spôsobom. Rusy stále svietí, no keďže má spod 9-9, tak je to jasné, že to dedečko je proste pod tých 10 km automaticky. Rusy stále, že spod, to druhé čítať nebudem nahlas. Je to proste Rusy a jeho pravidelný rejč na lietadlovky v hre. On chce vidieť more, on musí vidieť. Každopádne, ako rozumieš tomu, že má šancu vyhrať, rozumiem emocii aj všetkému. Ja ale som úplný zástanca vyklikávania na každého. Ja len tak trošku mierne, keď je za kopečkom zaknopený, vieš, tam mi trošku ujde myška. Každopádne, Gearing odvedol svoju robotu, Peťo dosť nešťastne tam proste doslova ako keby bol medzi tom Montanom a Gekačkom. To bolo fakt nešťastné, lebo bol vo veľkom v podstate krose. A hlavne tým, že to Gekačko má tie sekundárne batérie, tak je to nechutné pre ten križník, pokiaľ je fakt blízko. Takže to mal Peťo fakt strašnú smolu v tejto hre. No, ideme tu vyhalandovať niekoho trošku, pozri sa. Ako náhle má hlava vypnuté Ačka, veľmi ťažké ho reálne nájsť na tom otvorenom mori. A toto je práve Rusio šanca doslova toho Halanda tam zabiť. Čož mu vyšlo? Už mu tam niekto písal v tej lietadlovke, že nedropuj ho, len ho svieť. Čože teda dobrá voľba. Samozrejme, ostávajú teraz dvaja spolu s lietadlovou loďou proti lietadlovke. Je dosť jasné, kde tá lietadlovka sa aktuálne nachádza v Bčku, keďže Bčko je aktuálne brané, tak je to celkom fajn. Rusy a zase jeho kapsulkom spod CV. Fakt, Rusy mu treba vynúť toto. Keď ostatníte hra, bude vám na dva rovno, pošlite niekam, lebo ide priamo na ňo a ešte si ho spotne za chvíľu sám, takže písať mi, čo má robiť, keď tam letí a nebá nikam inám letieť, to je fakt ako. Ale každopádne, Rusy ešte môže podostávať trošku. Toto neviem, prečo tá lietadlovka mu namila tak zle, neviem, či už bol akože úplne prekvapený, že ho tam našiel, alebo nie. Toto sa tu vytočí. Tam aj torpida musia byť. Takže, tu je to fajn. Rusy stále APčka. Oni v podstate potrebujú, oni to potrebujú zabiť, teraz dal hečka, jednu salvu. Za 7800. Zasa prebíja APka. Kým stále je vyuhľovaný to Audacius v podstate na Rusyho. Sa snaží kryť pred tými bombami medzi tým. Je to také hodne vtipné, no konečne sa Audacius točí broadside. 30 sekúnd do konca, samozrejme, keby nezabili lietadlovka zabije Rusio, tak je po hre. Pretože, ako 20 sekúnd do konca a vyhrávajú animáciu 50 bodov. Rusio už je expert na protilietadlovú obranu, so zaom je to také hodne zvláštne.
No, 15 sekúnd dokonca, poď, ešte tam nejaká, jeden black, druhý black. A ešte jeden výstrel tam príde. A ein, zwei, drei, bum, buch. A bola proste pecka. Jako tomu sa poví, akože, dobre som si zahral. Rusy zozal 198 celkovo. 4 kg 36 lietadiel, takže je tam veľká ráž, je tam expert na protilietadlovú obranu, máme tam 8 ohňov na 207 zásahov. Skoré na ZAO na akokoľvek lot, skoro 200 000, výborné, to akože hodne kvitujem. Pardon, to je neviem z čoho. to som ukazoval, čím zakopávam mŕtvoly v snehu. Takto dopadla tabulka. Musím povedať teda, že Peťo na to, že zomrel v podstate v dávnej dobe už, v dobe kamennej, kým sa dostala hra ďalej, tak Peťo nastrelal 2000 bez expo, čož teda úplne hovorí o tom, že jak dobrý je ten Hindenburg a jak dobrý hráč on sedí. Každopádne Peťo Ripple ste videli tiež, takže tam není o čom. A zasa, Gearing, presne chalani potiahali jak mali. Spolu 10 kg z 12, není špatné skoro, ne? Keď vaša divízia dá 10 z 12 dole. Každopádne Ruslan na tope 3400 bez expo je proste paráda. Tam není o čom, nejaké tie srandy, ja som to pomenoval inak, takže je to hádže inak skriny. A výsledná tabulečka s tým damageom je takáto. Takže je to fajn, ako pobrali tam každého, určite Rusy mu pomohla aj tá letadlovka ku koncu s tým damageom navyše, dovtedy to bolo v úvodzovkách len 150, že? Ale akože aj 150 je na ZAO hodne dobré, hlavne v dnešnej mete a hlavne protilietadlové lodi, čož ZAO fakt není veľmi protilietadlový križník, ale Rusy to má nejako vystavané spôsobom, že 36 lietadiel má dole, je v tom veľa asi stíhačov reálne, ja sa pozriem teda, to by sme to 36 lietadiel to píše takto, ale ej, nemám, je tam napísaný rozdiel medzi stíhačmi? Letadlo zničené, je tam 10 stíhačov, no. 10 krát to boli stíhače, takže mu tam hodil dve tie skvadrony. Takže normálnych lietadiel za dole, aj tak dosť 12, 6 a 8, tam je to priamo v strede, že ktoré lietadlo z toho boli poničené, aby bolo jasné. Takže toto je fajn. A celkové to skoro je výborné, každopádne tabuľka takáto, ešte raz, to bolo super. Chalani poťahali, doslova prehratú hru, niekoľkokrát prehratú hru, otočili niekoľkokrát po sebe a dovedli to do víťazného konca, takže im gratulujem k super podarenej hre. A vám ďakujem za pozeranie, keby ste vy mali za svojou divisko alebo kamošmi podobný replay, kľudne mi to pošlite. Kontakt máte na YouTube, v popise, hoci kde. A ja vám to kľudne uverejním, pokiaľ chcete takýto nejaký ten môj komentár k tomu, čo ste porobili, neporobili samozrejme. Vopred hovorím, že uverejňujem len akože tie lepšie veci, nie každú, povedzme, akúkoľvek vec, ktorá mi tam príde, fakt si vyberám z toho, čo sa teda uverejňuje a čo nie. Takže kľudne môžete, keď sa nehambíte, pošlite, budem rád. Vám ďakujem ešte raz moc za pozeranie, díky za priazeň, vidíme sa na streame alebo počujeme v ďalšom videjku. A želám vám krásny zbytok dňa alebo sviatkov, pokiaľ to pozeráte ešte počas Vianoc. Pa, pa.